Aj, to byše jen Swójbny zawod. Ja som to od nana převzal. A popravim som je tak vět, že by on dalej obstal. Když moje děti to daleko byly, jsem ja spytał ich zawiązać, ale ja som tu vážnosť na to kładł, że one so dere kupują. Přesto som ja ich najprv na gymnázii poslal, že by one jen stav věděli, na kotrež môžu one natvariť. A pon majú one sú one ten zravosť měli, ten člověčskú zravosť, rozsúdiť za sebe, jo, tajkene dživok, aj moje, dokonale smo, je to nešto za nich, alebo nie je to ničo. Môj olca som ja jara zaje, no, kúžemu prázdninách sobu zaplet. Te prvné leto je to celé dere bežalo, a te druhé leto som ja zvišťil, že ten pravé lušt za to tu nej. Kde som ja pon zvišťil, že sa on začíni, som ja sa s ním zrečal a on mi pravil, že to dživo nie je to, što si on od živena predstaví. Na tym okomiku som ja vedel, že on nejde do tých stopov stúpať, kde som ja kočil. A tym okomiku som sa ja pravil, mi ničo nešinese, když ja nikom jenom, alebo než mojim džešu, tak je nešto nanúzvať, to mi ničo nešinese, tu by to sám lošt nečinč. A když on to nechá, tak jo. A som od toho časa nedom započal na tým žívať, že ja potom jedno nasledníka, ja som tedy mil, jedno mladého človeka, ktorý ho dere so zaved v závodže. Tu sme tak daleko kubovali, mištorskému prúvaniu a tak ďalej nesli. On sa zdieľal osamostatne. Pak jo so pon, když jo kvice šišlo, inak rozsudil. A také sa to pon popravom zabudil.